odovzdal aj srdečné pozdravy z plnomocnenca vlády, uplnomočeného pre národnostné menšiny, pána Bukovského, ktorý nemôže byť tu dnes, ale všetkých srdečne pozdravuje a želá naozaj úspešný rozvoj rusinistiky. Chcem zároveň povedať, ale je krátky priestor na to zaspomínať si, pretože rusínske hnutie nevzniklo samo. Malo svoj vývoj a neprajný vývoj medzi rokmi 50 až 90 sa vykompenzoval tým obrovským ľudským potenciálom v rámci východného Slovenska, keď mnohí aktivisti a šťastí aj pôde ukrajinisti pochopili, že sme osobitným národom. A všetkým vám patrí za to vďaka. A pozerám tu aj na pána docenta Javura, ktorý je kodifikátor. Pozerám sa do očí rusínskému Štúrovi. A je to veľká česť, že si takto môžeme tu stretnúť. Keď si rusínska obroda pred 28 rokmi povedala, čo chce urobiť, stálo to na 12 pilierov. Poprvé, uznanie Rusínov za samostatnú národnostnú menšinu so všetkými právami, ktoré jej zaručuje ústava. Po druhé, kodifikácia rusínskeho jazyka. Po tretie, obnovenie vyučovania rusínskeho jazyka v školách, nachádzajúcich sa na území obývanom Rusínmi. Po štvrté, vytvorenie katedry rusínskeho jazyka a kultúry, kde by sa vychovávali budúci učitelia rusínskeho jazyka. Ďalší cieľ v rámci slovenského rozhlasu v Prešove vytvoriť samostatnú rusínsku redakciu. Ďalej zavedenie pravidelného rusínskeho vysielania v slovenskej televízii. Po siedme, divadle Alexandra Duchnoviča začať hrať výlučne v rusínskom jazyku. Po 8. stvorenie redakcie, ktorá by vydávala periodickú a neperiodickú tlač. Po 9. vyvinúť aktivity, ktoré by prispeli k propagácii rusínskeho folklóru, kultúry a umeleckej tvorby. Po 10. nadviazať kontakty s rusínskymi organizáciami vo svete a vytvoriť Svetový kongres Rusínov. Po 11. nadviazať kontakt s menšinovými organizáciami v Európe a vstúpiť do spolkov združujúcich tieto organizácie. A po 12. pretvoriť Múzeum ukrajinskej kultúry vo Svidníku na Múzeum rusínskej kultúry, slúžiace výlučne záujmom Rusínov. Dnes môžeme konštatovať, že týchto 12 úloh, v zásade až na jednu, boli všetky naplnené. A teraz je otázka, a treba sa pozerať do budúcna, kam sa budeme uberať, ktorým smerom, čo sú tie nové mety a kam sa chceme dostať. A v tejto vízii bude hrať kľúčovú úlohu tento ústav. A tento ústav nevznikol vôbec jednoducho a môžeme povedať, že boli priami odporcovia vzniku tohto ústavu aj z radou akademikov Univerzity Pavla Jozefa Šafárika a neskôr aj Prešovskej univerzity. Chvála Bohu, tá odpoveď všetkým pochybovačom a kritikom je dnešná konferencia. Naša 20-ročná mýtna púť, tak ako sa volá tiež jedna publikácia po roku 90. Táto naša púť bude určite pokračovať. A ja vám preto spolu s pani inžinierkou Ondrášovou z Ministerstva školstva, s ktorou sme tu spoločne, by som vám chcel zaželať, aby to bol ďalší úspešný príbeh. Aby noví doktoranti, budúci profesori, aby celý ústav bol nápomocný rusínskému ľudu. My máme žiaľ problémy v regionálnom školstve. Schválili sme nedávno zvýšenie normatívu pre slovenské školy, kde by 1 hodinu týždenne mohli vyučovať rusínsky jazyk a nie sme schopní, už ani peniaze nehrajú rolu a národ, starostovia, riaditelia sú stále
dezorientovaní, stále si myslia, že materinský jazyk patrí len kdesi do rodinného prostredia. To značí, neskončilo sa nič, potrebujeme nového Duchnoviča, potrebujeme nových Pavlovičov. Jednoducho obroda sa neskončila. Nie je to len o stretnutiach pri pamätníkoch, ale my potrebujeme na dennej báze rozvíjať všetko, čo súvisí s bohatým životom Rusínov. Pani docentko, dovolte mi, že viem, čo najsrdečnejšie vám poďakoval za vašu robotu a dozvolte mi, že by vám prodal ďakovné písmo Ministerstva školstva, náuky, badania i športu za celú vašu úspešnú púť, za celú veľkú robotu a všetkým naukovcom, že by sa vám darilo a vieru, že ich naďalej budeme prodĺžovať v našej spolupráci a že bude celé lepšia na blaho rusínskeho národa.